Gdzie? Tutaj jest. Tak? Aha. Chodź sa pozrieť, Dnes oslavujeme 110. výročie železničnej trate Topolčany Banovce nad Vebravou Trenčín a z tej výročie kolaudácie rušňového depa v Topolčanoch. Prípravy na tento deň trvali 3 mesiace a musím poďakovať hlavne občianskym združeniam, to je Modrý horizont a Prievidsky parostrojný spolok, ktorý vlastní lokomotív Radu 464, že nám s týmto podujatím pomohli a že vlastne boli aj hlavne iniciátori, aj organizátori a odrobili kus poctivej roboty, ktorú si môžu ľudia obzrieť v DP, ako to všetko pripravili. Keby tam boli pred 3 mesiacmi, tak to bolo miesto pre bezdomovcov a nie pre návštevníkov mesta. Pripravili sme sprievodný program nasledovný. Prišla sem CK kapela z Bratislavy, ktorá nám hrá v dobových kostýmoch, dobové pesničky, vystupovali mažoretky. Je pripravený párny rušeň Radu 464, ktorý odveze Topolčancov cez Banovce do Trenčína a späť. A rušeň Radu 331 premáva medzi železničnou stanicou a železničným depom, kde je pripravená výstava z histórie slovenských železníc, výstava modelov a sú tam rôzne atrakcie od drezíny cez rôzne vagóny a ďalšie veci, ktoré premávali po železniciach Slovenskej republiky. Dobre. Hladko. Ktorá 12:35 potom sa vydá na tú legendárnu cestu z Topolčian do Trenčína. Magdalenka, pozri sa, čo sa vypravovalo. A vláčik zapískal. Ľudia tu celkovo môžu vidieť ako depozit, toto bude v budúcnosti ako stará výstava, ktorá tu bude a zatiaľ, ktoré máme potrebné dokumenty a doklady, takisto aj cestovných lístkov, čísla rušňov, pritom ešte aj také pily, ktoré bola kedy u odboru, u traťovej licencie sa používali na pilenie ručne. Toto všetko je možné vidieť, plus výstava staničných budov a plánov celých staníc od Chinorian až po Trenčín je tu porobená, plus obrázky sú tu určitých staníc a takisto aj určité typy rušňov. To všetko je možné tuto vidieť a presvedčiť sa. Máme tu aj v týchto skrinkách výstavných rôzne doklady cestovných lístkov, takisto aj niektoré doklady sú tu zo stanic ako tak staničných poriadkov a staničných kolají. Máme tu jeden unikát z roku 1911, ktorý je ako dopravnej stránke staničný poriadok, ale toto bol poriadok rušňového depa, keď došiel vlak alebo rušeň do depa, čo všetko boli povinní porobiť rušňovodič a opatrenia aj s pomocníkom, kde čo rušeň odstaviť, kde bolo treba ísť natankovať, uhlie nabať a takéto veci. Pritom sú tu vystavené aj doklady ešte z určitých rokov, ktorý rušeň, ktorým rušňov aj čísla nabral tam uhlia, koľko tón, vody a všetky úpravy a maziva, čo všetko bolo k tomu treba. Toto všetko tu zatiaľ máme vystavené. Máme ešte veľa dokladov, ktoré nemáme roztriedené. Tie sa v budúcnosti budú triediť a pri triedení potom sa upravia, lebo to dosť tak zastarlé a pritom sa to všetko tu bude vystavovať. Čiže pre budúcnosť toto bude ako stará výstava železničnej tradície. Od tých 100 rokov, tak začalo dneska už 100 rokov depa, ale 110 rokov trate
Nové Zámky až Topolčany. A 110 rokov takisto Topolčany, Veľké Bielice. Aké sú staré tieto veci, ktoré tu dnes návštevníci môžu vidieť? No tak tieto staré veci sú tu rôznych rokov. Jak hovorím, tento poriadok tohto rušňového depa, to je z roku 1911. Tam sú takisto tieto staničné konaje od všetkých staníc od Chinoria po Trenčín. A pritom máme tu takisto ešte aj plány staníc, ktoré boli zrobené, ale neboli realizované. Také plány tu tiež máme. A to je všetko z rokov snáď asi 900 a už po 900 rokov potom, jak sa to všetko prebudovalo. Drahé, skôr tie mašinky do toho veľmi vstupujú do tej ceny. Jedna taká mašinka okolo 200-250 eur a tento modul určite sa odhaduje na nejakých prepočte 20-25 tisíc korún slovenských. Ako dlho sa tomu venujete? Viete, čo sa tomuto venujem od malička? Zdedil som to ešte vlastne po otcovi, ktorý je železničiarom, teda bol železničiarom. No a tá zbierka, ktorá už teraz zahrania zhruba nejakých 40 lokomotív, nejakých 70-80 osobných či nákladných vozňov a od malička, dá sa povedať, od tých 5-6 rokov určite. Ako dlho trvá vybudovať takýto model? No, skôr k tomu depu, čo by som mohol povedať, tak to zhruba nejaké také 3 roky určite. Takže sa s tým narobíte. Chce to trpezlivosť. Až dojdeš, budeš sa rozbej a taký šedivé. Je to tu veľmi pekné, krásne počasie, príjemné prostredie, ľudia a hry decka sa tu cítia fajn, takže je to tu skvelé. Ja myslím, že je to pekná vec, že si takto spomíname na takéto výročia spojené s našou históriou a myslím, že sa to ľúbi všetkým, aj deťom, aj nám starcom, aj to strednej generácii. Je to skrátka super. Na takej lokomotíve, jak to došla, čo pôjde do Trenčína, aj sa chystám, že teraz idem na ten vláčik, že som chodieval každý týždeň, ešte chodil Topolčany, Povazka Bystrica. Ja som tam chodil do školy, do Povazkej Bystrice, každý pondelok a piatok sme tam teda týmto vlakom. Košele špinavé boli vždy, keď sme došli domov, krky tiež, ale bolo to pekné. Vagóny tvrdé, drevené, no, pekné. Máme tieto lokomotívy, my sme sa na nich vozili, aj do školy chodili, takže je to taká príjemná spomienka. Škoda, že takáto akcia nebýva častejšie. Už dneska je to pre malé deti vzácnosť, no my starší ročník si to pamätáme dobre naživo. Príjemný zážitok, my máme radi takéto veci. Čo sa vám dnes najviac páčilo? Mašinky, boli sme aj v depe. Stará atmosféra, to sa nám páči. Sme si už zaspomínali na staré časy, keď sme išli na vojnu pred 30 rokov, pred 40. Ja mám 60 rokov, takže bolo to dobre, bolo to fajn, vynikajúce. Keď za starý čas prišiel drevený vlak, tak sme lamentovali, zase ide drevák. A teraz sa potešíme. Ja som bývalý železničiar, 37 rokov som odpracoval v železnice, ešte aj s takýmito rušňami. Ale som robil sprievodcu a vlak vedúce, ale ešte som chodil aj s parnými rušňami. Všichni Kaliforniané.